Testujeme tretiu generáciu Hyundai Santa Fe v prémiovej výbave s motorom 2.2 CRDI. Nové Santa Fe vyzerá veľmi dobre, štýlovo, na ceste budí zaslúženú kladnú pozornosť a najmä vzbudzuje rešpekt. Dizajnéri sa inšpirovali prírodou tesne pred búkom a preto tento dizajn nazvali Storm Edge. A čo je najväčší rozdiel oproti svojmu predchodcovi? Narástlo o triedu vyššie, patrí medzi veľké SUV a pritom schudlo o 150 kg. Je dlhé 4690 mm, vysoké 1680 mm, je široké aj so zrkadlami 1880 mm. Rázvor má 2700 mm. Viditeľnými prvkami výbavy Premium sú chromované prvky, predná maska chladiča, chromované lišty bočné okolo okien, chromované kľúčky. Po výbave máme 19-palcové disky z ľahkej zliatiny, ktoré sú v prémiovej výbave vybavené senzorom na meranie tlaku a teploty v pneumatikách. Santa Fe má zadné skupinové svetlá z LED diód. Dvojitá koncovka výfuku podčiarkuje jeho športovosť. Elektrické zrkadlá sú vyhrievané, čo v podstate využijeme v jesennom a zimnom počasí. Sú elektricky nastaviteľné a pri cúvaní sa automaticky sklopia do polohy tak, že vodič komfortne vidí na zadné kolesá, čo mu umožňuje lepšie zaparkovanie. Elektrický kľúč umožňuje bezdotykové otváranie dverí, to znamená, ak je bordel v kabelke alebo máte kľúč niekde vo vrecku, nemusíte ho vyťahovať, stačí sa v podstate dotknúť kľúčky a nech sa páči nastupovať. V tomto veľkom SUV je samozrejmosťou vysoký posed, kedy máte prehľad nad situáciou okolo. Sedadlá sú kožené, veľmi pohodlné, aj pri dlhej jazde nemáte pocit, že ste utlačení, utučení, ale máte pocit, ako keby ste práve vstali zo svojej obývačky. Sedadlo vodiča je nastaviteľné v 12 smeroch. V podstate dopredu, dozadu, podľa výšky vodiča. Je aj výškovo nastaviteľné. Náklony, operadla, sedadla, aj tuhosť v bedrovej oblasti krížov. Sedadla si môžete uložiť aj do pamäte. Je to fantastická vec. Dvaja vodiči, dve nastavenia, môžu sa prestriedať. Stlačením jedného tlačítka sa nastaví sedadlo ako potrebujú. Lakťová opierka je príjemná, slúži zároveň aj ako odkladací priestor. Ja osobne jej vyčítam, že sa nedá posúvať dopredu. Ale dá sa zvyknúť aj na to. Krajné sedadlá v Santa Fe, predné a zadné, sú vyhrievateľné, čo je fantastické pri chladnom počasí. Zadné, prostredné sedadlo nie je pre dlhšiu trasu pre dospelého cestujúceho, skôr je využívané ako opierka na ruky a držiak na poháre. Základnou charakteristikou interiéru Santa Fe je priestrannosť a pohodlnosť. A zaujímavosťou zadných sedadiel je to, že v podstate sa dajú posúvať, čím sa zväčší priestor batožínový vzadu, ale môže sa aj nastaviť vlastne sklon zadných operadiel, aby sa im cestovalo pohodlne. Nástupná hrana je vysoká, pretože je to veľké SUV. V podstate budí to v nás pocit bezpečia, pretože sme vyššie. Zároveň je ľahká manipulácia s dieťaťom v detskej autosedačke, pretože sa nemusíme skláňať, ale všetko robíme vo výške nášho dospelého tela. V dveri bez problémov dáte aj 7-decovú fľašku. Upozorňujem, aby sme tam nedávali žiadne otvorené poháre, ale predpokladám, že my Slováci sme veľmi inteligentní a nikto z nás by to nespravil. Zadné okná majú integrované rolety, ktoré v podstate tiež odfiltrujú slnečné svetlo alebo zvedavé pohľady okolo idúcich. Sklá sú vybavené
ochranou proti solárnemu žiareniu, čo znamená, že ochraňuje vám poťahy v aute proti vyplnutiu. Máme k dispozícii automatickú 6-stupňovú prevodovku, ktorá preraďuje veľmi plynule, ani v podstate nie je cítiť. Kabína je perfektne odhlučnená, na to, že to je 2,2 diesel. Dá sa pekne rozprávať aj so zadnými cestujúcimi. Kožený multifunkčný volant je veľmi príjemný, je výškovo polohovateľný. Centrálny displej s uhlopriečkou 4,2 palca zobrazuje informácie o dojazde automobilu, o aktuálnej priemernej spotrebe, o tom, koľko ste prešli kilometrov a o rôznych iných nastaveniach automobilu. Máme automobil vo výbave s automatickou prevodovkou 6-stupňovou a tu vidíte, či je zaparkované, cúvanie, neutrál alebo dopredu. Na ľavej strane volantu má vodič pekne po ruke zapájanie ekojazdy, kde v podstate sa snaží znižovať emisie a spotrebu. Je to perfektné pri jazde po meste. Je tu line control, ktorý je celkom fajn používať mimo mesta, aby auto upozornilo pri nekontrolovanom opustení jazdného pruhu. Na displeji vodič pred sebou vidí všetky prvky, ktoré aktivuje. Je tu funkcia lock, kedy si vodič sám manuálne nastaví, že chce mať 4x4 stále zapnuté. Potom je tu aktivovanie elektríny 220 V. Perfektná pomôcka tohto automobilu je asistovaný zjazd dole kopcom, kedy vodič v podstate má na starosti len volant, ostatné za neho robí automobil. A je tu možnosť aj vypnutia trakcie alebo aj zapnutia podľa toho, ako si to vodič nastaví. Navigácia je v slovenčine a je na 7-palcovom dotykovom multimediálnom displeji. V štandardnej výbave je k dispozícii 6 reproduktorov, ale my máme v prémiovej 10. Perfektne môžete počúvať CDčka, MP3, poprípade si napojiť cez USB nejaký externý zdroj. Nastavíme silu klimatizácie, fúkania, dá sa vybrať vlastne, kde má fúkať. Či na hlavu, na hruď, na nohy, ako kto preferuje. Zaujímavosťou je funkcia Clean Air, kde Santa Fe buď vo vnútri kabíny dokáže odfiltrovať pachy. Klimatizácia v Santa Fe je perfektná, je duálna, to znamená je nastaviteľná teplota pre predných cestujúcich iná a pre zadných iná. Veľmi sa nám páči, že v podstate tu si vie aj silu tlaku zadný cestujúci spraviť, ale čo je zaujímavé, tieto lámely sa dajú otáčať takmer o 90 stupňov, čo pri väčšine aut nie je. Aj horizontálne vieme natáčať, aj vertikálne. Zaujímavosťou je obrovská panoramatická strecha, ktorá má odťahovaciu roletu a potom už klasický funkčný šíber. Páči sa nám automatické ovládanie automobilu svetiel. Perfektne rýchlo reaguje na zmeny svetelných podmienok. Nečaká, v podstate by sme povedali, rovnako rýchlo ako vodič.
Santa Fe svieti denným LED osvetlením a keď je to potrebné, tak si prisvieti xenonovým. Predné xenonové svetlá silu intenzity prispôsobujú rýchlosti jazdy auta. Podľa toho, čím rýchlejšie auto ide, tým intenzívnejšie svetla svietia a prisvedcujú do zákrut kvôli lepšej viditeľnosti a bezpečnosti pri odbáčaní pri zmene smeru jazdy. Rovnako je unikátne vybavená aj predná kapota, vybavená systémom na ochranu chodcov, aby sa zmiernili dopady pri zrážke s chodcom alebo cyklistom. Základný rozmer batožinového priestoru je 585 litrov. Maximálny rozmer batožinového priestoru je 1580 litrov. Priestranný kufor je veľmi praktický, dá sa do neho veľa naložiť, skryť prevážané veci roletov a má dvojité dno. V podstate tuto je poprekladané, môžete mať upratané veci na rôzne menšie veci, sú tu priečinky. A v tejto časti sa dá okrem iného odložiť aj roleta, ak nám zavadzia, aby sa nepolámala. Veľmi praktické a perfektné má Hyundai Santa Fe sklápanie zadných sedadiel. Keď nakladáte niečo, čo sa vám nezmestí do batožinového priestoru, nemusíte obchádzať, stačí zatiahnuť a sedadla sa krásne sklopia a vy môžete pokračovať v nakladaní. Je praktické využívať sieťový program, ktorý zaistí batožinu tak, aby nelietala. Pod kapotou máme 145 kW a 199 koní. Maximálny výkon 145 kW dosahuje pri 3800 otáčkach za minútu. Maximálny krútiaci moment je 436 Nm. Dosahuje ho pri 1800 až 2500 otáčkach. Maximálnu rýchlosť dosahuje 190 km za hodinu a z 0 na 100 zrýchli za 10,1 sekundy. Zaujímavé je umiestnené otváranie nádrže, ktoré je vo dverách vodiča. Výrobca udáva spotrebu po meste 8,9 lítra na 100 km a nám sa bežne podarilo dosahovať hodnoty 8,7. Santa Fe má kombinovanú spotrebu okolo 7 litrov, ale to všetko záleží od toho, ako vodič jazdí. Z každého auta niečo vyžaruje. Zo Santa Fe je to pokoj, kľud. S týmto autom nezažijete stres na ceste, pretože 6-stupňová automatická prevodovka ladne prehadzuje rýchlosti, asistent na rozjazd do kopca bezpečne podrží auto, kým sa pohnete vpred, elektronická parkovacia brzda, brzdové systémy BAS, bezpečnostný systém ABS, to všetko prispieva k pohodlnej a pokojnej jazde. Na otestovanie asistenta z jazdu z kopca DBC sme si vybrali najobtiažnejší kopec v okolí so štrkovou, prašnou a čiastočne spevnenou vozovkou. Bežný automobil tento terén nezvládne, len auta s pohonom 4x4. Hore sme sa dostali bez problémov a na ceste dolu sme zapli funkciu asistenta rozjazdu. Svoju prácu Santa Fe zvláda pohodlne, bezpečne. Vodič má v tomto prípade na starosti len volant a pre prípad pripravenú nohu na brzde. Auto prebere kontrolu nad jazdou cestou dole. Žiadna brzda, žiaden plyn, auto ide pekne pomaly. Zo Santa Fe môžete ísť do terénu alebo na dlhú cestu na dovolenku, ale aj do mesta. Nech si každý myslí o používaní SUV v mestách čo len chce, my ich radíme k univerzálnym autám. Hyundai priviedol Santa Fe k hranici dokonalosti. Páčil sa nám dizajn,
jazda v teréne, priestranný interiér, variabilita zadných sedadiel a spotreba. Žiadne výrazné nedostatky sme nezaznamenali.